Vítam vás na kempe školských parlamentov 2025 od Rady mládeže Košického kraja. Nachádzame sa na mieste, kde sa stretávajú mladí lídri a líderky z celého nášho regiónu za cieľom vzdelávania, spoznávania a zdieľania skúseností medzi sebou navzájom. Kemp je príležitosť na to, aby ste sa naučili niečo nové, spoznali nových ľudí a jednoducho zažili niečo zaujímavé s ľuďmi, ktorí majú rovnaké nadšenie a energiu ako vy. Počas kempu na vás čakajú workshopy na rôzne témy, ako sú zručnosti 21. storočia, marketingová komunikačná stratégia, typológia osobností a v neposlednom rade stakeholder management. Okrem toho sú súčasťou programu aj rôzne zážitkové a teambuildingové aktivity, otvorené večery pri ohni a taktiež grilovačka. Všetko je pripravené pre mladých lídrov tak, aby sa nielen vzdelávali, ale taktiež spoznávali a vytvorili kontakty naprieč školami cez celý kraj. Tento kemp nie je len o vzdelávaní a zážitkoch. Je súčasťou našej systematickej práce v rozvoji a podpore mladých lídrov. Počas 5 dní tu zažijeme workshopy, team building, turistiku či večery pri ohni spoločne s ďalšími 60 lídrami z celého Košického kraja. Out in the ocean, clouds rolling and the storm makes waves, the boat sinking, but a little piece of me, it loves the mystery. I'm treading water. Tak určite nové zručnosti, ktoré budú potrebné, aby náš školský parlament efektívne fungoval a samozrejme aj nové kamarátstva. Najsilnejší moment pre mňa je asi tá komunita, ktorá sa tu schádza každým rokom a tak ako to bolo minulý rok, tak je to aj tento a naozaj sme sa tu stretli ľudia, ktorí majú rovnaké ambície a chcú zlepšovať to prostredie mladých ľudí a pomáhať si navzájom, aby sme mohli spoločne budovať lepšie prostredie. Kemp bol určite úžasný. Odnášam si stadiaľ to kopec skvelých zážitkov, odnášam si stadiaľ to veľa využiteľných zručností a hlavne vedomostí, ktoré určite využijem. Ja si myslím, že ja do tohto mikrofónu môžem povedať hocičo, ale kým to ty sám nezažiješ, tak neuvidíš, aké toto je úžasné, takže určite príď.